Čaute, práve som dorazil na našu miestnu vodu, kde som tento rok veľa času teda rozhodne nestrávil. Som sa venoval iným vodám, ale prišiel deň D, kedy som sa rozhodol, že vybehnem teda aj sem. Rozhodol som sa tu nastráviť 4 noci na takomto peknom jazere v strede lesa. Prúty sú už tiež nahodené, v hre je tam solová 20 s umelou kukuričkou a na druhu solová 20 v dipe, tak už len čakáme, kedy to pípne. A čoskoro sa vám dúfam, že ohlasím aj s rybou. Čaute zatiaľ. Ale bývačik som si vybral tento, pretože má zipsovaciu podlahu, čo ja využijem, keďže tu na kde chodím, tak ľúbia chodiť aj pavúčiky donútra, ani nie malé, také do dlane, takže aj preto. No a mám trošku ten lepší komfort vnútri. Takže ako môžete vidieť, celkom veľký bivak pre 2 osoby, ale keď sa trošku uskromníte, tak sa tam vojdú aj traja. Ja mám R1 od Foxu lehátko, aj tu kopec místa ešte. Je to 10 000 materiál, úplne v pohode, budete v suchu. Tak toto nejak vyzerá. 2 veľké okná vpredu, 1 veľké okno vzadu. Za mňa úplná paráda. Slúži mi už niekoľko rokov, čo chodím na dlhšie vychádzky, takže môžem ho len odporúčiť. Akurát jedna vec, čo mi vadí, tak tieto okna sú není na zips, ale na suchý zips. Zipsy nájdete na Luxury, na tej vyššej rade, ale zatiaľ mi postačuje aj toto. Zatiaľ, kým čakáme na záber, si môžeme niečo povedať ku prútom, aké používam. Ako som spomenul na začiatku, sú to Horizon X4 od Foxu. Je to verzia 8 až 10 feet, 3 librovka. Dajú sa skrátiť až potiaľto, čiže z 3 metrovky si stavíte 240. Navijaky používam Dajú a emblémy. Som ich dostal ako odporúčanie od kamaráta, ktorý používa emblémy tiež, ale staršiu verziu. Toto sú 2023. Obľúbený vlasec Exocet, pípačíky 4 mikrony od Foxu a malá bobina taktiež od Foxu. No a čakáme, čo sa bude diať. Nejaké rybičky som vyskočiť videl, takže nádej tam je. Do nedele času dosť. Zajtra by som vyskúšal zigrig. Má byť slnečno, tak uvidíme. Keď nebudú veľké, tak aspoň sa pozabávame na ziga s malými amúrmi. Konečne záber. Po asi 2 dňoch, čo som tu, konečne lepšia rybka. Solová 20. Uvidíme, ale javí sa to byť konečne pekná rybka. Kto ti poradil? Vodník. Vodník mi povedal, daj toto. To 10 plus, ale taká 8 je, poteší už hocičo. Rybička úspešne zdolaná, nie je to žiadny obor, ale
po 2 dňoch poteší určite. Jedna solová spice shrimp od TBčka. Takáto pekná rybička s budúcnosťou na tomto jazere. Takýto fešáčik. Tak ideme ho vrátiť. Takže prišiel som za Dominikom, prišiel som zo zahraničia z roboty, prídem si zachytať. Povedal som mu, že pod kríkom, neveril mi. Opa. A máme tu jedného fešáka, ktorý sa nechce správať. Rovných 13 kg. Zobral si solo 24. Nádherný súboj. Záber presne vtedy, keď to človek najmenej čaká. Brutál. Ideme ďalej. Čaute. Ďalší záber. Ryba išla jak tank. Ty koks, ani zastaviť sa nedal, ale už... Ha? Nevím. Na váhu je cítiť, možno, že to bude taká jak predtým. Ale už to pekne vidieť. Tam práve hore ako amúr. Nie je taký veľký, ako som si myslel. Aspoň konečne dačo nabieha na lovné miesto. Takže to není to, čo si myslím, že to je. Narko. Myslíš? Rybičku už máme zdolanú, brutálny kapor, je to 11+, ja som spokojný, nakoľko to celkom stagnuje, ale vidno, že má prísť zmena počasia, rybka začala trošku viacej chutiť, solová, kde 7 od Meat Bitesu, klaplo to, krásny kapor, 11+, má celkom aj dobre zahojené rany po háčikoch, takže zrejme sa dlhšiu dobu nechytil, ale mne sa podaril takáto bombička. Ukážkový kapri, pekná forma, tmavý, brutalitka. Obrovský chvost, bojoval ako blázon. Super, teším sa.
ideme ho vrátiť. Takže nová bundička do dažďa vyskúšaná, je to od Trekru, Tech Pro 10 000 materiál, vrch aj spodok. Spodok som teraz nepotreboval, nakoľko nebol až taký prudký lejak, ale v najväčšom síce daždi došiel malý kaprík, bunda fajnovo poslúžila, ostal som pekne suchu. Má to taký pekný kamovzor, je to tenúčke, priedušné, takže aj kľudne, keď je trošku teplejšie, úplne v pohode sa tom dá vydržať. No a ideme si to ešte trošku dokobrovať, keďže pršalo a nechcelo sa mi to šlapotať, tak si to dokobrujem teraz. Taký tip, keď kobrujete, tak lepšie si ju predmočiť, teda kobru si omočiť vo vode a lepšie to potom z toho lieta.